Takže čaute, ja som Barney a ja vás vítam u prvého môjho komentovaného videa, ale tak asi. A predstavím si hru Mythruna. Je to vlastne hra vytvorená na báze Minecraftu. Vlastne to znamená, že vyzerá ako Minecraft, ale nie je to Minecraft. A čo ešte o tejto hre povedať? Beží na Jave, ako tiež ako Minecraft, a tiež je vyvíjaná, čiže nie je full verzia, takže autor tejto hry, neviem ako sa volá, nejaký Speed, či neviem ako sa volá, stále túto hru vyvíja, takže ešte sa nejedná o plnú verziu vlastne tejto hry. Vlastne ja som túto hru ešte v živote nehral, vlastne neviem čo sa teraz bude diať, ale videl som nejaké fotky o tejto hre a vyzeralo to celkom fajn. Uvidíme, aké budú prvé očakávania alebo prvé pocity z tejto hry. V popise budete mať link na stiahnutie tejto hry a loading world. Už počuť aj nejaké zvuky, ja si to budem musieť stíšiť, pretože to je hlasné. Dúfam, že to nebude sekať, lebo teraz mám 10 fps, takže aha. WTF. Aha, dobre. Aha, dobre, lebo ja hrajem na anti-aliasing AI. Takže to seká, takže sa ospravedlňujem za sekanie. Ale neviem. Vyzeralo to celkom tak epicky, síce neviem. Mám jeden dirt, čo s ním? Aha. WTF. Aha, že tu mám akože veci zadara, to je dobré. Čakaj, nemôžem položiť, takže ne. Ale to, čo to je? Object. Oh man. Lampy. Čo je toto? What? To je asi... neviem, nejaká... a to sa dá ešte printovať, takže super. Pozrime sa, čo je v tejto... v tejto jaskyni, alebo čo to je. Ty voda. Počkaj, tak si dám svetlo. Svetlo. Tak, super. Dúfam, že sa to niečo neobjaví ako Slenderman alebo niečo také. Ale vyzerá to dosť epicky na to, že... počkaj, chcem výjsť. Tak. Na to, že to hrám aj na anti-aliasing, tak to je celkom v pohode. Dobre, idem preč. Počkaj, tak sa pozriem ešte sem. A dobre, tak to nič není. Zase také odreagovanie od Minecraftu to úplne stačí. Tie prechody medzi zvukmi sú to také zlé. To sú ako väzenia, hej, akože v amnézii, jak bolo. Schody. 18 fps mám, ježiš. Málo. Glass, poviem sa, jak vyzerá glass. No, celkom v pohode. Ešte by tu mohol dať ten, keď niečo rozbijem, tak nejaký zvuk by mohol dať. Ale to už je na ňom. Čo to je, to je drevo. Motor môžem položiť vodu, ale netečie. Škoda. Kobl, pozor. Kobl. Oh hej, to je dobré. Pohybuje sa voda. To je dobré. Aj tie zvuky vtákov by mohli dať akože do Minecraftu. To by bolo úplne dobré, len...
podľa mňa táto hra má budúcnosť celkom dobrú, jak toto je len alfa verzia, keď som dobre čítal na jeho webe. Tak je to len alfa verzia a už je to celkom... Aha, to je sklo. No tak sklo. A vlastne takto sa vám náhodne generuje celý ten, hej. A keď takto vyťažím toto... Aha, tak to musím aj si takto je o ničom ťažiť. Pozriem sa sem do hradu, či čo to tu je. Dá sa zobrať takto, akože... Ale toto neviem čo je. Property. Object. Magic Light. Budem používať Magic Light. Oh. Oh man. Počkaj, bere mi to životy? Ne, dobre. Počkaj, tak ja sa pozriem sem a... Uvidíme čo ďalej. Je to dobrá hra, vidíte? Som čítal. A prečo je to také o ničom? Som aj čítal, že vlastne voda vás ťahá niekam preč. Keď ste v jaskyni, tak voda vás odtiahne niekam preč. Akože v reáli. WTF. Tak to... Na to, že je to hra a kockatá, tak to je celkom v pohode. Ešte by tu mohol pridať ten autor nejaké zvieratá, alebo niečo. Bolo by to úplne dokonalé. Ale zatiaľ je to akože beta, takže je to o ničom, či alfa. Takže o ničom, ale ja som čítal na tom jeho webe, že budú vychádzať nové updaty teraz, takže sa tešte na to, že táto hra bude vyvíjená a že... Počkaj, padá piesok? Ne. Dobre, tak ja sa asi so mnou rozlučím a... Ešte pozriem, nedá sa ničiť, počkaj. Dá sa, dobre. Tak ešte prejdem tu na kus tohto lesa. Či nenájdeme niečo. Alebo ešte urobíme menší test. Tak to je dobré hlboké. A tu je už asi aj koniec sveta. Aha, tu je koniec sveta. Dobre, takže... to... Tak to bol dobrý bug. Čakaj, jak som... Aha, teraz... Jak sa dostanem? Dobre, tak ja sa s vami rozlúčim a uvidíme sa pri ďalších videách. Tak, čaute.